Bitcoin itself has no value, it has no use. You heard it here first. Bitcoin is going to zero. For those who had assumed that it might turn into a currency, terribly sorry, but this is an asset and it's a highly speculative asset. The problem is the American economy is crushed. And I'm even toying with the idea of selling my gold to buy Bitcoin. More Bitcoin. Wow. It's impossible. Even if you put a trillion dollars into Bitcoin mining, it's impossible to produce more than 21 million Bitcoin. All you're doing is making the network better and safer. Our leaders are not as trustworthy and reliable as they used to be. And so, just in case. We really do need to have some kind of, you know, insurance we can keep under our pillow. Tesla bought 1.5 billion dollars of the cryptocurrency. To the moon, to the moon. <laughs> do you still believe me? Zdravím všetkých fanúšikov, Kryptomien je na čele s fanúšikmi Bitcoinu od uh, nášho posledného videnia sa v piatok. O 9. hodine ráno sa toho udialo vo svete kryptomien veľa, takže dnes sa to pokúsim zhrnúť, to čo sme uh, vlastne sledovali na kryptotrhu od toho piatka po obedia až uh, po súčasný stav je toho celkom veľa, takže dnes tie novinky budú zamrané hlavne na Bitcoin, ale potom sa dostane, myslím si, že celkom aj podrobne ku Cardanu, ktoré malo za sebou ten Cardano samý, a nakoniec to uzavriem uh, takými zo pár pikoškami aj z uh, ostatných kryptosegmentov. Na úvod uh, tradične vám odporúčam, aby ste ma sledovali aj na Twitteri twitter.com lomitko zaujalo ma, čítajte web kryptonovinky.sk, slovenskej verzii alebo kryptonovinky.cz. No a tradičný taktiež pohľad na ceny kryptomien Bitcoin aktuálne 44 tisíc dolárov je v pluse okolo 4,5% oproti cene takto 24 hodín dozadu, respektíve minus 3,5% oproti cene takto týždeň dozadu. Myslím si, že z hľadom na tie, alebo to množstvo negatívnych správ, ktoré sme videli v priebehu predchádzajúcich dajme tomu plus minus 7 dní si myslím, že nakoniec ten Bitcoin to celkom slušne zatiaľ ustal, čo podľa mňa možno že jednoducho je na tom teraz, čo sa týka sentimentu, naozaj dobrá, a tí ľudia sú ochotní ho podržať a nepanikaria tak, ako by možno panikarili, keby na tom trhu bola možno o čosi horšia nálada. Pokiaľ ide o Ethereum, ako vidíte krásne, plus 10% Cardano, len plus nejaké 1% za posledných 24 hodín. Tam si myslím, že sa trošku podpísalo aj to tradičné, oh, buy the rumors, oh, sell the news, čiže kúpte proste špekulácie a potom predajte tie novinky. Oh, tie novinky boli predstavené počas toho Cardano Summitu, ale k tomu sa teda ja dostanem. Oh, teda trh vyzerá za posledných 24 hodín oh, celkom fajn, poďme sa teraz pozrieť na očinká data a potom oh, k tým novinkám. Samozrejme začnem najprv on-chain datami, pokiaľ ide teda o stav na burzach za posledných 24 hodín. Príliv Bitcoinu na burzi v hodnote 287 miliónov, čo je celkom dosť. Nebolo by fajn, keby sa to opakovalo aj v nasledujúcich dňoch. Pokiaľ ide o Ethereum, minus 169 miliónov. Z týždenného pohľadu plus 350 miliónov dolárov v Bitcoinoch za posledných teda 7 dní. Vzhľadom na tie negatívne správy, ktoré sa objavovali, myslím si, že je to číslo, ktoré nevzbudzuje nejaké veľké obavy. Ale ako vravím, to, čo sme videli za tých posledných 24 hodín, nebolo by fajn, keby sa to opakovalo aj v nasledujúcich dňoch. V prípade Ethereum minus 212 miliónov dolárov v Eteroch. Zaujímavé rastie adopcia a využívanie Lightning Network technológie. Myslím si, že to má priamy súvis s tým, že jednak veľ Salvador sa používa Lightning Network pri tých transakciách. A zároveň Twitter oznámil teda, že začne podporovať, alebo už začal vlastne v rámci iOS podporova, podporovať tie Lightning network donaty, alebo jednoducho transakcie skrz Twitter, lebo ono to môže byť v podstate využívané nielen pre donaty, ale jednoducho aj pre posielanie si peňazí medzi rôznymi užívateľmi na Twitteri, Tak. Pokiaľ ide o to, za posledných 10 dní narastol počet vlastne tých bitcoinov v rámci Lightning Network o 400 a vidíme na tom grafe tú krásnu, krásnu parabolu, čo teda naznačuje, že tá adopcia Lightning Network sa konečne dostáva do takého širšieho povedomia, alebo. Tá technológia v skutočnosti nie je až taká nová, respektíve Lightning Network, transakcie sa už využívajú nejaký ten čas, ale až tieto čerstvé informácie, Twitter, El Salvador a tak ďalej, začali pomáhať tomu, aby tá adopcia začala rásť výraznejším tempom a Lightning Network to je jednoducho nevyhnutná technológia, ak chceme Bitcoin používať aj na bežné platby, zaplatiť si Bitcoinom za kavičku alebo za nejakú inú službu. Takže to je nevyhnutnosť a je pozitívne, že teda tá adopcia Lightning Network takto napreduje. Toto je zaujímavý graf od analytika na Twitteri známeho ako Checkmate. On upozornil na to, že pokiaľ ide o krátkodobých držiteľov bitcoinov, tak tí majú aktuálne pod kontrolou menej než 20% všetkých bitcoinov v obehu. Je to v podstate vyrovnanie tých minim, ktoré sme videli ešte predtým, ako v podstate tento bull run sa odrazil a začal štartovať niekedy v oktobri 2020. Ono to naznačuje, že v podstate teraz môžeme byť v nejakej fáze tej ešte akumulácie alebo poslednej fázy predtým, tým, ako by mohol Bitcoin vystreliť rýchlejšie hore. Ako to vidíte na tomto grafe, tak v podstate podiel tých krátkodobých držiteľov Bitcoinov na celkovom počte Bitcoinov, ktoré sú v obehu, výrazne rastie počas toho, ako vlastne bull market pokračuje a ide cena hore, lebo vlastne vtedy dochádza k distribúcii o, Bitcoinov z adres tých dlhodobých držiteľov na adresy tých krátkodobých držiteľov, čo sú vlastne tí, ten retail, obchodníci a tak ďalej. Teda novo prichádzajúci retail obzvlášť. Teraz sme teda na hodnotách menej než 20% alebo plus minus 20%, ktoré sú pod kontrolou teda držiteľov, ktorí získali bitcoiny pod kontrolou pred menej než 5 mesiacmi. To znamená, že okolo 80% bitcoinov je na adresách, na, ktorých, na ktoré sa dostali pred viac než 5 mesiacmi. Čo teda naznačuje jednoznačne to hodl. Bitcoin sa nevyužíva na platby, to je jednoznačné, ale jednoducho ľudia si ho kúpili a teraz čakajú a sú ochotní vydržať aj tie súčasné turbulencie na trhu. Držia tie bitcoiny, inak toto je strašne podľa mňa o, zaujímavá informácia, on-chain informácia, že napriek tým turbulenciám, ktoré sme videli za tých posledných 7 dní, čínske poplašné správy, budem o nich hovoriť, predtým správy vlastne týkajúce sa také Číny, s tým Evergrande, o, potom mal Fed o, zasadnutie, či možno trošku pokryl tie trhy, ale napriek tomu tie bitcoiny sa na tých adresách tých dlhodobých držiteľov v podstate nehybu, čo teda naznačuje, že je tam asi dosť silné presvedčenie tých investorov, že tá cena ešte pôjde vyššie a zatiaľ nepanikária uvidíme, čo prinesú najbližšie dni. O, toto je graf ešte od Jan Jan, to sú spoluzakladateľi a Glassnode a tí upozorňujú na to, že v poslednej dobe dosť výrazným spôsobom si ukrajujú z koláča, neviem, či som to teda použil správny výraz, ale si ukrajujú o, čím ďalej tým výraznejší podiel z celkového objemu kryptomenov, teda bitcoinových transakcií, inštitúcie, e, zjednodušene povedané, ide o transakcie, ktorých hodnota je nad 1 milión dolárov, teda v prepočte do dolárov. A aktuálne, teda za posledný týždeň, to predstavovalo až 82% transakcií. Oni sa teda domnievajú, inak teda oni sa teda domnievajú, že môže teda to znamenať nejaký ďalší inštitucionálny dopyt alebo akumulácia bitcoinov zo strany inštitúcií. Jednoducho ide o transakcie, ktorých hodnota je viac než 1 milión dolár, čiže to už není retail, to už proste nakupujú minimálne nejaké firmy alebo vysokosolventní investory, inštitúcie. No a rast týchto transakcií je aktuálne výrazne badateľný a ešte je dôležité poznamenať, že vlastne prvýkrát takýto pik, výrazný naraz takýchto transakcií s tými veľkými objemami hodnoty od 1 do 10 miliónov, to je tá svetlozelená a potom nad 10 miliónov dolárov, to je tá tmavozelená, sme videli niekedy od oktobra 2020, práve v tom období, kedy sa v podstate rozbiehal celý ten vlak a Bitcoin začal ísť hore. Potom sa to mierne spomalilo, no a teraz to tu vidíme znovu, že výrazne naraz teda podiel tých transakcií, ktoré majú takúto vysokú hodnotu. Ja samozrejme z tejto dáta len naznačujú to, že tam môže ísť o inštitucionálny dopyt, kupovanie tých bitcoinov inštitúciami. Samozrejme, my si musíme počkať na nejaké potvrdenie formou potom tých konkrétnych správ. Je to len nejaký on-chain naznak toho, že by sa to mohlo v pozadí teraz aktuálne diať. Takže k on-chain datám toľko, poďme teraz na novinky zo sveta bitcoinu. OK, začnem samozrejme tou činou, Niekoľko hodín potom, ako sme sa vlastne v piatok videli, sa objavili správy o tom, že Čína opäť zakázala bitcoin a kryptomeny ako také. Cena na to samozrejme negatívne reagovala. Bitcoin sa dosť výrazne prepadol v priebehu jednej hodiny o nejakých 5%, potom klesol. Tuším, že dokonca inak musím sa priznať, neviem či sa mám za to ospravedlňovať, ale ja cenu bitcoinu v priebehu dňa ani poriadne nesledujem, ja sa na to pozriem možno dvakrát do dňa, tak ja neviem, že či sa bitcoin vtedy prepadol aj pod cenu 40 tisíc dolárov, to môžete prípade napísať do komentárov že či sa to naozaj stalo. Každopádne oslabil, padol pod nejakých dokonca 41, to viem, že tam padol a teraz je opäť na nejakých 44 tisícoch. Každopádne reagoval na tento čínsky fát proste šírenie poplašných správ. V skratke, čo sa stalo, ono, on o tom najprv začal inme, informovať na Twitteri ten Blue Blockchain, čo je taký známy kryptomenový novinár, vystupujúci na Twitteri, dosť podrobne sledovaný. V podstate o, došlo k takému nejakému, nazvime to, koordinovanému útoku na Bitcoin a kryptomeny zo strany čínskych dvoch najvýznamnejších o, tých inštitúcií vládnych alebo štátnych o, Čínskej centrálnej banky a Čínskej vlády vydali dokumenty, Čínska centrálna banka v podstate povedala, že kryptomenové transakcie sú nelegálne a Čínska vláda, mám to tu, aby som to nepoplietol, zakázala ťažbu kryptomien teda oficiálne, ale to nie je v podstate novinka a mimo zákon mali by teda postavené aj samotné kryptomenové transakcie. Čiže zjednodušene povedané je tam skoro zakázané všetko. Tuším, že samotné držanie kryptomien nie je zakázané, ale ostatné, jednoducho od kryptotransakcií po ťažbu alebo po obchodovanie, to už je oficiálne teda v Číne nelegálne alebo opäť. No z tej Číny prichádza množstvo takých, by som povedal, správ, ktoré, ktoré ťažko vyhodnotí, že či sú teda... 100% ne, o, vydané tými samotnými vládnymi inštitúciami, alebo skôr ide o nejakú spravodajskú hru. A teraz sa teda ukázalo, aspoň je to tak opísané, že konkrétne v tomto prípade už ide o naozaj vládne dokumenty a vládne formulácie o tom, že naozaj teda stávajú toto všetko mimo zákon. Na druhú stranu treba povedať a zdôrazniť, že proste tento posledný pokus činy nejakým spôsobom bojovať proti Bitcoinu a kryptomenám je skôr už akýmsi, alebo sú skôr už len akýmsi, si dozvukmi tých predchádzajúcich správ, lebo proste čina toto robí opakovania a myslím si, že nejde o poslednú správu tohto typu, ktorá prichádza z tejto krajiny, ktorá jednoducho a myslím si, že to je absolútne jednoznačné, nechce dovoliť svojim obyvateľom, aby mali prístup k nejakým peniazom, nad ktorými oni nemajú kontrolu. V dohľadnej dobe príde čínska digitálna mena, digitálny, o, tá, tá ich digitálna mena pod kontrolou centrálnej banky, o, ten Yuan, a písalo o tom aj Ľubomír Hedvigi, oni jednoducho chcú mať o, kryptomenu národnú, ktorú budú vedieť kontrolovať, budú ju vedieť programovať a bitcoin im proste nehrá do karát. Blíži sa zimná olimpiáda v Pekingu, tam to chcú vo veľkom predstaviť, takže podľa všetkého sa pripravujú na to, aby jednoducho to uvedenie tej ich národnej kryptomeny bolo jednoduché a nebolo o, možné, aby proste... Tí, tí čínsky bežní obyvateľia, ktorí jednoducho sú pod jednoznačnou kontrolou svojej vlády, mali prístup jednoducho k akýmkoľvek iným peniazom, ktoré môžu byť akousi alternatívou voči im nanútenej vládnej kryptomene programovateľnej, v rámci ktorej či už to bude v Číne alebo v iných krajinách, kde takéto kryptomeny vzniknú, bude kedykoľvek možné nastaviť, za čo ju budete mať použiť a za čo nie. Ak ide o ten samotný zákaz Číny a čínskych... Číny a prístupu Číňanov k kryptomenám, tak ako som vravel, nejde o novinky. V roku 2009 Čínske ministerstvo obchodu 2009 poznamená vám, to je len v podstate necelý rok od toho, ako vôbec Bitcoin vznikol. Už tedy si Čína všimla, že vzniká niečo, čo by ju teoreticky mohlo ohroziť a Čínske ministerstvo obchodu preventívne zakázalo používanie virtuálnych mien na obchodovanie s tovarom. Čiže už je to 12 rokov dozadu v podstate plus minus, že Čína prvýkrát v podstate povedala, že im sa Bitcoin a kryptomeny nepačia. V roku 2013 a 2014 sa začali objavovať ďalšie správy podobného typu. Čínska centrálna banka zakázala čínskym finančným inštitúciám spracovávať bitcoinové transakcie a kryptomeny označila za meny bez skutočného významu. Bitcoin vtedy prvýkrát výraznejšie reagoval, lebo vtedy už mal nejakú hodnotu, padol pod 10 tisíc dolárov po predchádzajúcom pomerne prudkom raste. Následne sa v roku 2014 objavilo ďalších niekoľko údajných zákazov kryptomien. Vtedy v tom čase išlo dosť o také správy typu takých akýchsi správodajských hier. Jednoducho médiá, čínske médiá publikovali takéto správy, ale pokiaľ viem, že žiadna legislatíva konkrétna vydaná nebola. Bolo to skôr o tom, že predstaviteľ Čínskej centrálnej banky povedal bla bla bla, že je to zakázané a potom samozrejme trhy na to negatívne reagovali. Bitcoin vtedy v jednom období, a vtedy zakázali čínsku kryptobrzu FXBTC, 1 najväčších, padol zo 709 dolárov na 346 dolárov. V roku 2016 Číny, dôležitá správa, hongkongská burza Bitfinex bola hacknutá, ukradlo sa s nej takmer 120 tisíc bitcoinov, to tiež negatívne vplyňovalo vlastne sentiment na trhu. V roku 2017 čínska vláda oficiálne zakázala zmenarne a čínska centrálna banka oznámila, že číňania nesmú investovať do ICO čiže do tých počiatočných ponúk minci, tých kryptomen, ktoré vznikali na Ethereu. Bola to tiež veľmi negatívna správa, treba povedať, že to bolo obdobie veľkého bitcoinového bullrunu a bitcoin napriek tomu, že sa objavili tieto negatívne správy, potom v priebehu nasledujúcich troch mesiacov posilnil ceny 4000 dolárov na 20 tisíc dolárov. V úvode roku 2018 sa začali objavovať ďalšie poplašné správy. Bitcoin začal vtedy korigovať, proste ten bullrun bol nezastaviteľný a neudržateľný hlavne a potom vlastne začal výrazne klesať. Celý kryptotrh v priebehu pár mesiacov oslabilo nejakých 80%. Bitcoin nakoniec spadol z ceny 20 tisíc dolárov až na 3 tisíc dolárov. No a vtedy sa to špekulovalo, že pad Bitcoinu mohli ovplyvniť vlastne aj manipulácie priamo z Číny. Dokonca sa špekulovalo o tom, že Bitcoin mohli predávať alebo ovplyvňovať jeho cenu ľudia blízky čínskej vláde. Zároveň v tom roku sa objavili, a už v tom roku sa objavili prvé spravy o zakaze ťažby kryptomien v Číne. Už v roku 2008 O, v roku 2009 sa opakovali takéto správy, v roku 2020 sa špekulovalo o tom, vtedy keď vlastne vypukla pandémia koronavírusu v tom západnom svete, v marci 2020 bitcoin prudko padol, aj v dôsledku toho, čo sa dialo na akciových trhoch, ale tiež sa špekulovalo, že čínsky ťažiari vtedy dosť výrazným spôsobom predávali svoje bitcoiny a ovplyvnili tým krátkodobo veľmi negatívne cenu bitcoinu, ale vieme, že ono to v podstate potom krásne bitcoin vytiahol v priebehu krátkeho obdobia hore a začal bitcoinový bullrun, šialený zatiaľ bitcoinový bullrun. No a potom vláda v Hongkongu oznámila plán na zákaz maloobchodného obchodovania s kryptomenami v rámci jej úsilia bojovať proti praňu špinavých peňazí. Poďme do roku 2021. Čínska národná internetová finančná asociácia, Čínska banková asociácia a Čínska asociácia pladieb a zúčtovania najprv v maji vydali koordinované vyhlásenie varujúce pred investovaním do kryptomen. Potom Čínska centrálna banka a nariadila poskytovateľom mobilných platobných služieb, aby neposkytovali svoje služby klientom, ktorí robia transakcie spojené s obchodovaním kryptomen, čiže zmenárne a tak ďalej. No a najnovší, alebo ten okrem toho súčasného, najnovšie poplašné správy o tom, že zákaz uh, ťažby kryptomen v Číne je reálna vec tiež v maji 2021. Veľmi dobre viete, že to bolo vlastne už niečo, čo bolo koordinované zo strany uh, tých autonómnych oblastí v Číne, tých regionov a vtedy v podstate Bitcoin výrazne padol a čínsky ťažier jednoducho začali stiahovať svoje tém, zariadenia na ťažbu, ten hardware do iných krajín a začali sa stiahovať do Kazachstanu, na Sever Ameriky, v severských oblastí v Európe a tak ďalej, čo si možno do Afriky. Jednoducho o, výrazná migrácia ťažiarov z Číny, čo v konečnom dôsledku je teraz vyhodnotené ako pozitívna vec, pretože Čína mala obrovský podiel na celkovom hash rate, čiže vypočtovej sile vynaloženej na ťažbu Bitcoinu a vďaka tomu, že vlastne o nich tam teraz vyhnali stadial, tak sa svojím spôsobom aj tá ťažba Bitcoinu vďaka tomuto stáva decentralizovanejšie, než bola predtým a to ja osobne hodnotím ako veľmi pozitívnu vec a Spätne sa na to podľa mňa bude celý ten bitcoinový ekosystém pozerať ako vec, ktorá zahrala v prospech bitcoinu a nie naopak. Hoci z krátkodobého hľadiska to tú cenu bitcoinu ovplyvnilo negatívne. Takže toto je také nejaké zhrnutie toho, čo sa dialo v prípade čínskych o, správ súvislosti, negatívnych správ v súvislosti s bitcoinom. Bitcoin to vždy prežil a myslím si, že tá jeho posledná reakcia na tieto správy je... Myslím si, že veľmi peknou ilustráciou toho, že čím ďalej, tým menej si z toho robí Bitcoin ťažkú hlavu a o, v podstate sme na takej istej cene teraz aktuálne, ako sme boli v piatok, kedy sa objavili tieto správy, čo naznačuje, že teda tá čina už na ten Bitcoin nemá taký silný vplyv, ako mala možno ešte pred o, pár mesiacmi. Bitcoin magazín, populárny kryptomenový portál, upozornil na to, že teda Čína nebanuje alebo nezakazuje len Bitcoin, ale aj teda technologické firmy, napríklad YouTube už prvýkrát v roku 2009, Facebook 2009, Google 2010, Wikipedia 2019, no a v prípade Bitcoinu to začalo teda v roku 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 21 sa furt objavovali nejaké správy o tom, že Čína ide proti Bitcoinu, ale zakázať oh, kryptomeny asi nie je až také, jednoduché ani na čele s Bitcoinom. Tu je ten článok od Ľubomíra Hedvigho, ktorý hovorí o tom, aké plány má teda Čína v súvislosti s so tou svojou národnou kryptomenou. Odporúčam prečítať, je to jednoducho vec, ktorú treba zohľadniť v súvislosti s tým ich súčasným postojom a ich nastavením. Musia sa zbaviť Bitcoinu a iných kryptomien, ak chcú prísť na trh s vlastnou kryptomenou a chcú mať proste tých svojich ľudí pod absolútnou kontrolou. V súvislosti s čínskou, čínskym najnovším zákazom Bitcoinu a kryptomien aj uh, konkrétne kroky kryptomenových burs veľkých, napríklad Huobi, uh informovala o tom, že teda o, zakazuje nové registrácie ľuďom z pevninskej Číny a zároveň všetky účty, ktoré majú Číňania otvorené na tejto burze, budú zatvorené do decembra, do 31. decembra 2021, čiže oni majú do konca roka už iba príležitosť tie existujúce účty si proste stiahnuté kryptomeny, ktoré tam majú a presunúť si ich inám, ina, inak im proste tieto účty budú zablokované, čiže reakcia hôby a aj reagovala najväčšia kryptomenová burza na svete Binance, ktorá v tomto momente už neumožňuje nové registrácie z Číny za pomocí vlastne tých čínskych telefónnych čísel, je to zablokované a aplikácia od Binance taktiež nie, už nie je k dispozícii na stiahnutie v Číne. Čiže už aj kryptomenové burzy reagujú na tieto správy a vyzerá to tak, že proste ten prístup tých číňanov ku kryptomenám bude čím ďalej tým obmedzenejší. Inak toto je ešte graf od Lexa Moskovského, ktorý upozornil na to, že to je zhruba nejakých 20 hodín dozadu na burzu Huobi bolo vlastne poslaných viac než 10 tisíc bitcoinov v rámci jednej transakcie. On upozorňuje na to, že nemá vôbec jasné v tom, že či ide o teda nejaký interný presun alebo legitimný depozit, čiže proste, že tam niekto vložil tie bitcoiny, ale teda odovláva sa len na, na dáta týkajúce sa kryptokvant, ono to teoreticky môže, ale nemusí súvisieť aj vlastne s týmito nariadeniami týkajúcimi sa činy a tým, že proste Google by postupne sa cez zbaviť tých svojich ľudí z toho čínskeho trhu, lebo proste nechce nejakým spôsobom asi ísť proti reguláciám, alebo je zrejme proste, že tá Čína dáva proste ruky preč od kryptomien ako takých. Takže toľko k tej Číne, bude možno nadväzovať na to takými zaujímavými vyjadreniami Denisa Linča, ktorý je šéfom cerskej spoločnosti bankového giganta Morgan Stanley, konkrétne firmy Counterpoint. On v piatok nech príhodne práve krátko potom, ako vlastne Čína začala zverejňovať tieto, najnovšie poplašné správy. Hovoril počas konferencie Morningstar o Bitcoine v tom zmysle, že označil Bitcoin ako niečo, čo je veľmi podobné Kenny Moon z populárneho seriálu South Park, ktorý sa točí už 24 rokov, respektíve vzniklo zatiaľ 24 sérií. Asi viete, myslím si, že drvivá väčšina z vás, že Kenny je vlastne taká tá kreslená postavička, ktorá v každej tej časti zomrie, ale na, na druhý deň do novej časti proste príde, ako keby sa nič nestalo. Takže on si myslí, že Bitcoin má veľmi podobné vlastnosti ako Kenny, že proste každý takýto jeden útok alebo smrť, bitcoin bol mediálne označený za mŕtvý už viac, tuším, že než 400 krát, tak proste zvládne a príde znovu, ako keby sa nič nechumelilo, takže také zaujímavé alebo vtipné vyjadrenie popredného človeka, blízkeho Morgan Stanley. O, taktiež povedal, že má antifragilné vlastnosti, to je vlastne pojem, ktorý pochádza z tej knižky, známej knihy Nassima Nikolasa Taleba, Antifragile z roku 2012. Antifragilita je nie, taký výraz, ako, aký pre akúsi odolnosť alebo robustnosť pružne odvoláva nárazom a zostáva rovnaká. Ide v podstate o veci, ktoré sú obecne vnímané, možno ako negatívne. Môžeme do tejto kategórie napríklad zaradiť aj volatilitu, ale v skutočnosti sú pozitívne. No a Deutsche Bank sa taktiež ten onen deň vyjadrila k Bitcoinu, povedala, alebo jej analytici povedali, že Bitcoin tu určite zostane, ale že je veľmi volatilný a preto zatiaľ nemôže byť považovaný za takého ozajstného uchovateľa hodnoty, ale myslia si, že Bitcoin bude teda naďalej, povedal to konkrétne analytik Deutsche Bank Marion Labor, to je asi nejaký francúz, alebo má minimálne také meno, že Bitcoin tu určite zostane na tú dvojku na trhu, podľa všetkého bude naďalej Ethereum. Takže Takže k tomuto toľko, čo to tu ešte máme. OK, Bitcoin, ďalšia správa z El Salvador. Nayib Bukele, prezident El Salvador, teda krajiny, ktorá ako prvá urobila z Bitcoinu zákonné platidlo, oznámil, tuším, že to bolo v sobotu do obeda, že Bitcoin, alebo s Bitcoinom sa do kontaktu už dostalo 2,1 milióna ľudí, žijúcich v El Salvador, teda tých ich obyvateľov, vďaka tej ich kryptomenovej peňaženke Čivo. Inak povedané, ono upozornil inak, že nejde len o stiahnutie, ale o aktívne používanie tejto peňaženky, čo znamená, že teda tí ľudia si tam vyplnili tie osobné údaje, dostali ten dar tých 30 dolárov v bitcoinoch a urobili nejakú kryptomenovú transakciu. Čiže on ešte k tomu uviedol, že tá peňaženka Čivo nie je banka, ale za menej než 3 týždne má viac užívateľov než akákoľvek banka Vel Salvador a napreduje v počte užívateľov tak rýchlo, že čoskoro prekoná počet zákazníkov všetkých salvadorských bank dokopy. To je šialené. Takže k tomu asi toľko, ale ja som hovoril už aj minulý týždeň, ono do značnej miery je to pohaňané tým, že proste im tam dajú tých 30 dolarov v bitcoinoch a potom, ako ste videli aj tie fotky z minulého týždňa, ľudia, potom tí Salvadorčania bežia do tých bitcoinových automátov alebo z menárnia idú si, potom tie bitcoiny vymení za doláre a vyberú si cash, čiže tie doláre, takže ako som to hovoril už aj minulý týždeň, je to taký zaujímavý experiment, bude otázne, že či vlastne, bude len o jednorázovú záležitosť v prípade aj použitia takej tej kryptomenovej peňaženky Čivo, alebo či ide o skvelý nápad, ktorý vlastne, lebo vďaka tomuto oni naučili vyše už 2 milióny Salvadorčanov proste spraviť nejakú bitcoinovú transakciu a použiť tú aplikáciu, čo je teda nep nepredstaviteľné, alebo toto sa v histórii nikde inde v inej krajine neudialo, že by ste tak rýchlo spravili nábor v podstate v úvodzovkách bitcoinerov. Hoci zatiaľ to použijú len pre, teda pre tú jednu transakciu, vyberú si tie doláre, ale bude veľmi zaujímavé sledovať, čo to priniesie smerom do budúcnosti, lebo už ste ich to naučili a už, už k tomu majú proste trošku bližšie, museli ísť aj do toho bitcoinového automatu, museli si ho vyskúšať, ako to tam funguje a tak ďalej. Kto vie, ak teraz bitcoin pôjde hore, čo ak oni budú rozmýšľať do pekla, tak asi by sa možno oplatilo si predsa len niečo kúpiť, tak sa tam vrátia a možno si kúpia bitcoin za 10-20 dolárov späť. Uh, Fakt netuším, myslím si, že bude veľa záležieť aj od toho, akým smerom a ako sa bude vyviaceť na bitcoinu a potom tí Salvadorčania na tým budú asi viac uh, uvažovať. Veľmi zaujímavý experiment. Poďme, poďme na altcoiny, začnem tým kardanom. Pokiaľ ide teda o Alty, tak najzaujímavejšie správy myslím si, že za posledné obdobie prichádzajú teda v súvislosti s Cardanom, lebo Cardano malo včera vlastne ten virtuálny Cardano Summit 2021, ono to bolo vlastne vysielané z rôznych kútov sveta a teda online formou sa tam vlastne udiala nejaká taká komunikácia z rôznych oblastí a predstavovali sa novinky, partnerstva a tak ďalej. O Cena na to podľa mňa reagovala skôr negatívne, lebo sme nevideli žiadny taký výrazný rast. Skôr, keď to porovnám napríklad s ktoré spravilo plus 10%, tak Cardano za posledných 24 hodín len nejaké 1%. Skôr si myslím, že to proste ovplyvnili aj tie špekulácie týkajúce sa toho, že si proste najprv kúpite nejakú očakávanú udalosť, teda špekulujete naraz ceny tej kryptomeny, potom to predáte, lebo už to oznamenie bolo zverejnené. Pokiaľ ide o samotné oznamenia, no nevideli sme žiadnu informáciu typu, že nejaká obrovská spoločnosť eur alebo dolárov, ale boli oznamené podľa mňa zaujímavé partnerstva, aj spolupráce, takže pokúsim sa to teraz zhrnúť. Prvou asi novinkou, ktorá zarezonovala je to, že bola oznámená spolupráca medzi spoločnosťou Input Output, ktorá teda vyvíja Cardano a Blockchain Oracle sieťou Chainlink, čiže v podstate zjednodušenie povedané spolupráca medzi Chainlinkom a Cardanom, čo môže mať pomerne dosť zaujímavý dopad pre protokoly, ktoré vzniknú na Cardane v rámci decentralizovaného financovania. Konkrétne vedúci blockchainových partnerstiev Chainlink Labs, Niki,

komplikované meno, ak som ho skomolil, pardon, o, povedal, že ide o ideálne načasovanie partnerstva, lebo to Cardano vlastne prišlo so smart kontraktmi len pred nejakými zhruba dvoma týždňami a oni im teraz môžu poskytnúť prísun potrebných dát, ktoré sú vďaka ich riešeniam hodnoverné a odolné neopravnenej manipulácii, čiže ideálny čas pre príchod vlastne týchto oraklu riešení od Chainlinku, komunikácia s Cardanom práve v čase, kedy vznikajú vlastne tie prvé DeFi protokoly na Cardane, takže pre Cardano asi celkom zaujímavé. On konkrétne tento človek z Chainlinku ešte povedal, že má veľký rešpekt voči technickému týmu, ktorý stojí za Cardanom, že sú to naozaj veľmi šikovní ľudia. A tiež tiež uviedol, že vlastne táto spolupráca medzi Cardanom a Chainlinkom môže v dohľadnej dobe zaistiť, že do Cardana v rámci tých DeFi projektov pribudnú, alebo sa hneď nalejú v dohľadnej dobe stovky miliard dolárov v rámci vlastne tých DeFi riešení. Ďalšou novinkou je to, že Cardano, a to oznámil Charles Hoskinson, počas toho samitu zavrelo spoluprácu so telekomunikačnou spoločnosťou DISH, ktorá patrí do zoznamu Fortune 500, čiže 500 najhodnotnejších amerických spoločností. A ako som pozeral, tak pokiaľ viem, tak patrí aj do SMP 500 indexu. Je to teda telekomunikačná spoločnosť, ktorá údajne môže otvoriť celý telekomunikačný priestor pre blockchain technológií a môže prijať v budúcnosti blockchain. ako svoj novi štandard Budem citovať Hoskinsona. Myslíme si, že medzi používaním decentralizovanej identity a pohybom vymeniteľnej datovej kapacity a iných podobných vecí existuje veľa prienikov, ktoré stoja za to, aby boli preskúmané. Ide to realizovať v rozsahu miliónov až desiatok miliónov ľudí a nakoniec aj v globálnom meritku. Je to veľmi zrušujúci vzťah a nemôžeme sa dočkať, ako to pôjde. Mimochodom, táto spoločnosť, ten Dish, je jedna z prvých z toho Fortune 500 zoznamu, ktoré začali akceptovať platby aj Bitcoinom, má, pardon, kryptomenami má viac než 19 miliónov zákazníkov a je teda, ono to vyzerá tak, že to Cardano chce nejakým spôsobom týchto zákazníkov naverbovať na ten blockchain tým, že im vytvorí vlastne tú decentralizovanú identitu. Uvidíme, kam to povedie a že či teda to bude mať nejaký zmysel alebo nie, ale zaujímavá informácia. Ďalšou zaujímavou informáciou je to, že uzavreli aj partnerstvo so spoločnosťou Oasis Pro Markets, ktorá má povolenie, regulačné povolenie pre vydávanie digitálnych cenných papierov. To znamená, že na kardane by mohlo v spolupráci s touto platformou vzniknúť teda aj stablecoiny, ktoré majú nejaké regulácie, alebo tokenizované akciové tituly, čiže tokenizované akcie spoločnosti. A tam je priestor asi preto, aby vďaka tomu kardanu a tomu DeFi, čo tam bude budované, by mohli byť vlastne tie akciové tituly za spolupráce s touto spoločnosťou prístupné napríklad aj v rozvojových krajinách, kde je naozaj ťažké dostať sa k možnosti investovať do nejakých akcií. Takže tam je takáto nejaká pravdepodobnosť zaujímavá, a zda, pre rozvoj Cardana, o ďalšie partnerstvo so spoločnosťou Very3, ktorá sa sústredí na obnovu pôdy a overovanie výstavby stromov. Tam zase vidia akúsi príležitosť pre overovanie toho, že či teda tá výstavba, vysadzba, pardon, vysadzba stromov teda prebieha v poriadku a na to má slúžiť tá dôveryhodná decentralizovaná databáza blockchain Cardana. Tiež boli oznamené partnerstva s hernou platformou Rival, Fintech Ventures štúdiom UBX, či riešením pre financovanie založenom na decentralizované identite AID Tech. K tomu viac v tomto momente neviem povedať. Takže zaujímavé partnerstva, vyhodnote vy, do akej miery, alebo možno pre niekoho je to sklamanie, to už musíte posúdiť vy a myslím si, že odpoved na to dá samotný trh. Každopádne ešte k tomu kardanu jedna zaujímavá vec. Oni oznámili, a to už bolo vlastne pred tým Cardano Summitom, alebo bolo to oznámené tesne pred tým, aby asi tým naladili tých ľudí nejak pozitívne. Na kardane má vzniknúť aj niečo, ako je decentralizované trhovisko pre decentralizované aplikácie, ktoré vzniknú na kardane. V podstate vízia je tak, že oni chcú vytvoriť niečo ako je App Store od Apple alebo Google Play od Google alebo pre Android zariadenia jednoducho. A v podstate sa to má volať Cardano Plus D App Store. Mám by to malo by to byť, ak som to správne pochopil, otvorené už teraz niekedy. A v podstate bude to nejaké trhovisko, na ktorom budú vlastne všetky tie decentralizované aplikácie, ktoré vzniknú na kardane. A bude to prehľadné mať usporiadanie. Na rozdiel od tých trhovisk typu Google Play alebo App Store je... O, má to fungovať tak, že tam proste môže tú aplikáciu nahrať ktokoľvek. Nebude to nejakým spôsobom kontrolované. O, tým by sa malo zamedziť asi cenzúre, ak tomu správne chápem. Ale na druhú stranu, budú tam proste systémy pre hodnotenie týchto aplikácií a aj samotní užívateľia pochopiteľne môžu hodnotiť tie aplikácie podobne ako proste na Androidite, Google Play, čítate, hej, hviezdičky a tak ďalej, pozrite sa, či je to dobré, či nie. Proste tí vývojári si tam môžu takto uploadovať tie aplikácie a budú mať spätnú väzbu. Uh, Užívajú, Toto, čo som chcel povedať, uh, budú môcť tie aplikácie získať zároveň aj certifikáciu a hodnotenie komunity. Je tam akýsi nejaký certifikačný program, ktorý poskytne užívateľom istotu ohľadom toho, ako aplikácia funguje prostrednícom automatizovaných logických kontrol, ručného auditovania inteligentných zmluv a formálneho overovania. Čiže budú tam nástroje, v rámci ktorých budú tie aplikácie podrobené nejaké kontrole, zrejme asi z nejakého centralizovaného bodu a podľa toho, ak si získajú slušné hodnotenie, budú mať teda veľa používateľov, bude to bezpečné, tak získajú asi nejaký certifikát a budú mať výhodu v rámci toho trhoviska. Input, output, tá spoločnosť, ktorá stojí za kardanom, nezverejnila žiadne komerčné detaily tohto obchodu, čiže Ťažko povedať, do akej miery to bude úplne decentralizované, do akej miery tam bude tá centralizácia zohrávať určitú úlohu. Myslím si, že čo sa týka adopcie tých decentralizovaných aplikácií, čo vzniknú na Kardane, tak je to niečo, čo môže podporiť jednoducho početnosť ich stiahnutí, bude to proste pre tých užívateľov také prehľadné a budú sa vedieť v tom podľa mňa jednoduchšie zorientovať ako v rámci tých súčasných riešení, tých decentralizovaných aplikácií. Tak uvidíme, kam to povedie. Myslím si, že dosť prečasné na nejaké hodnotenia, ale možno pre mnohých ľudí bude potešujúce, keď proste uvidia, že tá aplikácia konkrétna bola podrobená nejakému auditu a je posúdená ako bezpečná. Napíšte váš názor, som zvedavý, myslím si, že je to zaujímavá novinka, ale, ale v tomto momente naozaj si netrúfam povedať, do akej miery to teda bude fungovať na tých, tých demokratických, respektíve lepšie podané decentralizovaných princípoch a do akej miery nie. Poďme ešte ku pikoškám z na záver NFTčka a konkrétne toto NFT, ne, teda respektíve toto je obrázok, ktorý myslím si, že všetci z vás poznajú, lebo na... Toto je vlastne vystrihnutá fotka alebo obrázok z jedného videa, ktoré vzniklo v roku 2013. Je na ňom vtedy dvojročná Chloe. Dievčatko, ktoré sa stalo okamžite hitom internetu v, v rámci toho, ako ona reagovala, keď bolo oznámené, že idú do Disneylandu. No a táto Chloe po tomto videu videlo okolo 20 miliónov ľudí a potom ten vystrinutý obrázok sa začal používať vo veľkom rámci meme obrázkov, čiže proste vtipných obrázkov, ktoré kolujú internetom. No a teraz majiteľ, respektíve rodina tejto Chloe, ktorá medzi tým už dosť vyrastla, tak oni začali, alebo predali tento obrázok, túto fotku ako NFTčko. A predali ho za 25 eterov, čo predstavuje 73 953 dolárov a kúpila to produkčná spoločnosť, hudobná produkčná spoločnosť z Dubaja Free F Music, ktorá inak kúpila už dosť veľa nft -čiek v poslednej dobe a jej majiteľ vlastní okolo 400 rôznych NFT-čiek a kúpovali aj NFT-čka za 390 000 dolárov, 560 000 dolárov a tak ďalej. O tom sa dočítate v tom článku na kryptonovinky.sk Inak to nft sa predávalo po pixeloch, ale teda ak som to správne pochopil, tak všetky tie pixely kúpila konkrétne táto jedna spoločnosť. Tak uh, vidíte, proste uh, stačí urobiť nejakú naozaj vtipné video, a, ktoré sa stane hitom, stane sa z toho, po, z toho potom meme obrazok a môžete nakoniec to predať ako NFT a celkom slušne zarobiť, ale áno, toto je jednoduché, ja tiež proste som videl už stovky memečiek, hádam, na ktorých bola podobizne, alebo teda fotka tejto kloa je použitá, takže to je taká pikoška. Pokiaľ ide o spoločnosť Robinhood, ja som hovoril minulý týždeň, že začne akceptovať, teda, pardon, že umožní užívateľom posielať si kryptomeny z, z toho ich centralizovaného riešenia preč, čiže dokáže, alebo povolí im on-chain transakcie, aby si kryptomeny poslali aj na svoje súkromné peňaženky, tak oni teraz povedali, že svojím spôsobom sa tým oberajú o príležitosť mať kontrolu nad tými svojimi zákazníkmi, ale že proste ten... Priestor, ktorý vznikal okolo kryptomeny, je jednoducho taký veľký, že asi im to musia umožniť, ale veria teda, že budú mať mnoho takých zákazníkov, ktorí im radšej zveria kontrolu nad tými kryptomenami, aby alebo namiesto toho, aby si teda nejakým spôsobom museli sami stražiť tie privátne kľúče. Ale k tomu Robinhood som chcel povedať, že majú veľkú ambíciu, alebo veľké ambície, čo sa týka stakingu kryptomien, teda v rámci proof of stake kryptomien. Myslia si, že je to veľmi zaujímavý spôsob zhodnocovania investície a teda chcú sa sústrediť viac na tieto proof of stake kryptomien a tiež dodali, že sa chcú viac sústrediť na NFT a teda sprístupniť NFT svojim zákazníkom. No a posledná správa, to je tiež, myslím, že zaujímavá pikoška. Neviem, či si pamätáte o kauzu Quadriga, to je vlastne kanadská kryptomenová burza, ktorá v roku 2018 o, dá sa povedať, že skrachovala, a to kvôli tomu, že oficiálne zomrel jej zakladateľ a majiteľ CEO Gerard Cotten a Vtedy vlastne on údajne mal pod kontrolou všetky tie kryptomeny, ktoré boli na tej burze. Stratili sa teda Bitcoin a iné kryptomeny v hodnote okolo 250 miliónov dolárov. Kvôli tomu teda, že on zomrel a nikto nevie, kde sú tie privátne kľúči, kľúče. To je v podstate zjednodušenie povedané oficiálny, oficiálna verzia. Lenže Netflix o tom ide natočiť film alebo seriál, teraz neviem. O, teraz fakt neviem, či to je seriál alebo film, ale Netflix o tom proste natočí o, niečo a vlastne bude sa venovať tomu, že či ten koten naozaj zomrel, alebo že či to je len nejaký ten jeho exit scam, že proste zmizol s tými kryptomenami a predstieral svoju vlastnú smrť. Takže na Netflixe bude v podstate Uh, dokument, áno dokument o tom, že čo sa vlastne stalo pri tejto kvadrige. Uh, mnoho ľudí je presvedčených o tom, že on naozaj zdrhol s tými kryptomenami a predstieral tú svoju smrť, hoci napríklad tá manželka tvrdí, že on naozaj zomrel, len proste k tým kryptomenám sa už nedá dostať, tak, uh, tak uvidíme. No, vyšetrovalo sa to a oficiálne prešla vlastne konkurznou podstavu, pokiaľ viem, táto burza a neviem, či sa tým zákazníkom podarilo vrátiť aspoň časť tých kryptomien. Toľko k dnešným novinkám, malo to opäť vyše 30 minút, ale tú činu som chcel zhrnúť podrobne, hoci myslím si, že mnohí z vás teda vedeli už o tom, čo sa tam o, stalo, lebo si o tom prečítali cez víkend. Ďakujem za donaty. Pavel Šimurda, Ľubomír Trnka, Petr Bohaty opäť poslal donate. ďakujem vám, ďakujem tým, ktorí sú tu na po mojej pravej strane a sú mojimi patronmi na patreon.com Lomitko Zaujalom a vidíme sa opäť zajtra ráno o 9 a ja hádam s obzvlášť alebo teda hlavne potešujúcimi správami. Čaute.